Ten motív vznikol vlastne vo vydavateľstve, pretože mňa oslovilo vydavateľstvo, ja som tú ambíciu písať knihu nemal, ale teda už vo finále som rád, že tá kniha vznikla a že uzrela svetlo sveta. Verím, že teda sa čitateľom bude páčiť a že si tam každý nájde svoje. Sú to všetko skutočné príbehy, nie je tam vlastne žiaden vymyslený príbeh, čiže to môže byť pre tých ľudí ako keby také lákadlo a zaujímavé. No a verím, že teda to bude naozaj nejaký úspešný míľnik toho a možno aj motivácia pre ďalších ľudí z našich radov, ktorí teda sa nebudú báť a nejakým spôsobom naozaj dajú tie emócie vonku, lebo je to podľa mňa aj veľmi emočné. Bol to môj parťák, bolo to v podstate naše prvé dieťa, my sme to tak volali s manželkou, takže naozaj aj ten príchod do rodiny, aj to spolužitie, potom že aj s deťmi aj tak bolo veľmi emotívne a aj ten vlastne záver, kedy teda od nás nejakým spôsobom odišiel. Myslím, že to spojenie toho človeka, prírody a toho zvieraťa je tam veľmi naozaj späté a ja sám som nikdy nevedel o tom, že ma môže zasiahnuť odchod v podstate domáceho miláčika, keby sme to tak nazvali.